Čaute ľudia! Sme späť a ja som trochu, práve sme vyšli z dopravy s týmto autom. Ako sme vám v minulom diele slúbili, začíname na peknému vlastne sme to neslúbili, ale teraz vám slúbim, že slúbime vám, že už každý diel budeme v tomto začínať na takom peknom mieste. Takéto máte výhľad na ruské kolo, na autíčko, porozbijané sklá. A sľubujem vám. Ale tá trasa opravy sem bola fakt náročná. Bola tam veľká premávka, ktorú som spôsobil ja ešte predtým. O chvíľu začíname, takže sa držte si klobúky. A ešte vám hlavne zapnite si airbagy. A ešte vám sľubujem, že určite toto auto doničíme. Áno, a hlavne zapnite si airbagy a pomocné pásy. A ideme. Ja som sa skoro narazil. Á, môj chrbát. Pardon, že mi skapal motor. Ale aj gebula mi skapala. Dobre, už. Tak ideme. Opravíme si auto tak, že sa zabijeme. Maťo, to je havária, nie je zabitie. Maťo, 38. Je fakt vlog. Wow! Crash. A sme čisto noví! No, už nie. Nič sa nám nestalo? Áno, stalo. No a dnes pokračujeme v zničení aut. Len si zájdem po turbo. Pardon za tú otočku obrazu. Trochu sa mi to nedarí. Furt stlačam zlé. Full metal. Presne tak. Metal. Tomto hodím boom. Bum. Zabudol si bás bžum. To si zabudol. Bum, prás, žup. Tak odparkujeme si autíčko. Či naučíme sa parkovať. Takto! Odstrčíte inému autu kapotu a vypnete motor. Začne pípať a vy vypnete motor. A začnete cúvať a zdrhnete. Ale z nás si neberte po naučení, je tu iba hra. Takže sa nebojte a ideme. A neopakujte po nás. Iba v tej hre poopakujte. Skúste to aj v realite. V realite tak to teda ne. Snažíme sa, aby boli dobrí a nie zlí dementi. Pardon, detičky. Že tak škáre to hovorí. Ale fakt. Nechceme, aby boli ako ty. Vlog. Máš prosté meno, tak preto. Ja som ti hovoril, nech si dáš meno Rakeťák. Ak sa vám nepáči jeho meno, tak nám napíšte. Na YouTube nám napíšte na klip a povedzte, aké meno by ste mi dali. My si vyberieme jedno vaše meno a tak ho budeme volať, ale stále to bude náš starý, dobrý, smradlavý môj. A toto je Máčo, smradľavá ponožka. A ty si smradlavý môj, lebo môjci sú smradlaví. Ale to je mlok. Neurážam môj. Ale to je mlok. Nie mlok, ale som mlok. A sme tady, tu sme začínali hru. Starý dobrý začiatok hry. Stará dobrá zrážka. Čom na to. Ty bude ako pekne zaparkoval. Aj teraz si pekne zaparkuje. Na diaľnici. Nepáči? A pozrieme sa
či do nás niekto nejde napáliť, či tam je rada. Do orejky. Asi uzavreli cestu. Dobre. Chceš skončiť, Maťo? 38. Ale nie! Posledná zrážka bude, ale to s plným turbom. A hneď posledná zrážka a budeme končiť to video, takže pozerajte sa na vašu umožnenú poslednú zrážku. Lebo už nemáme čas na natáčenie. Musíme stihnúť natočiť ešte jedno video. A dať na YouTube. To je fakt. Takže tento skok je záverečný. Čaute!